idiota. No, pochodí na to. Ale povelo sa! Len tí chlopáky na to spať a potom sa na prostosti vypitujete. Povedolo a spať. No. Tetka Katerína. Čo? Povedzte nám rozprávku. Rozprávku. Áno. A tu o zelenej svini poznáte? Nie, nepoznáme. Bola raz jedna zelená sviňa. Už sa tá rozprávka začína. A tá sviňa mala tetku. Už je tá rozprávka prostred. A tá sviňa mala na chvoste zvonec a už je tej rozprávke konec. Pome, domov a spať. Odchod.